13. februára sa na Holíčskej strednej odbornej škole technickej Jozefa Čabelku uskutočnil Deň otvorených dverí. Podujatie sa symbolicky konalo v predvečer 110. výročia narodenia významného holíckeho rodáka, akademika Jozefa Čabelku, po ktorom už 10. rok nesie škola jeho meno. Každoročná akcia, určená predovšetkým žiakom 9. ročníkov, mala pomôcť pri ich rozhodovaní o výbere stredoškolského štúdia. Škola s takmer storočnou tradíciou poskytuje úplné stredné vzdelanie v 5 odboroch technického i humanitného zamerania s využitím osvedčených a inovatívnych vyučovacích metód. Dôraz je kladený na prepojenie teórie s praxou. Žiaci získavajú aj prostredníctvom stáží praktické skúsenosti priamo v prevádzkach firiem či organizácií. Robím majstra poligrafom. Tu sa nachádzame v triede, kde vlastne naši žiaci majú alebo mávajú odbor grafika, grafický dizajn viac menej, kde vlastne učia sa základom poligrafie, kde je vlastne tvorba jednotlivých stránok, respektíve poligrafických výrobkov ako takých. Študenti nachádzajú v praxi s tým, že zamestnávajú sa vlastne, máme už absolventov, ktorí robia v tlačiarniach. Momentálne sa pripravuje náš už tretí učeň, ktorý prešiel našou školou a zaúča sa na prvého strojmajstra pri offsetovom stroji. Odbor logistika sa zameriava na vlastne všetky čiastkové typy logistík, od výrobnej logistiky, zásobovacej, distribučnej, obalovej, cez, dajme tomu, riadenie skladov, riadenie dopravy a podobne. Čiže študent získa rozsiahle vedomosti a zručnosti z daného odboru a následne potom na praxi ich rozvíja v jednotlivých podnikoch, ktoré sa nachádzajú v bezprostrednom okolí, to znamená, či sa jedná o skalické podniky, senické alebo holické podniky. Takže v prípade toho, že sa niečo naučia na hodinách teoreticky, tak zručnosti nadobúdajú práve v týchto podnikoch a niektorí zo študentov potom následne pokračujú na štúdiu na vysokej škole. Okrem logistiky získavajú samozrejme, keďže logistika súvisí s ekonomikou, vedomosti aj z ekonomickej oblasti, práca s počítačom, s jednotlivými programami, či už na skladové hospodárstvo, na technickú grafiku, samozrejme aj rôzne špedičné programy alebo vytváranie databáz, účtovnícke programy. To je všetko v ich kompetencií, ktoré sa učia na tejto strednej škole. Žiaci jednotlivých študijných odborov ponúkli návštevníkom Dňa otvorených dverí zaujímavú formu prezentácie. V jednej z učební humanitného zamerania predstavili v osobitnom stvárnení rozprávku o červenej čiapočke. V ďalšej zasa čas svojej praktickej prípravy v odbore Učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo. Som učiteľkou odboru Učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo na strednej odbornej škole Jozefa Čabelku. Tento odbor tu funguje už 10. školský rok a je vlastne určený pre väčšinou dievčatá, ale mali sme tu aj chlapcov, ktorí majú záujem sa stať učiteľmi alebo učiteľkami v materskej škole, prípadne v školskej družine na základných školách. Dievčatá sa učia najmä na metodických hodinách, to znamená, že či už je to metodika hudobnej, výtvarnej, telesnej, literárnej výchovy, to znamená, že získavajú nielen prehľad o tom, čo sa dá s deťmi robiť, ale vlastne získavajú robiť také portfólio, to znamená, že majú potom zásobu praktických vecí do budúcnosti a do toho praktického pracovného života. Prehliadku školy obohatili návštevníkom aj žiaci študijného odboru sociálno-výchovný pracovník, ktorí predviedli, ako to vyzerá v rámci spoločnej terapie s klientmi domova sociálnych služieb. Žiaci študijného odboru ekonomika zatraktívnili svoju prezentáciu názornou ukážkou sprostredkúvania predaja predmetov v aukčnej sieni. Na našej škole v podstate študenti študujú predmety sociálna práca, čiže metódy sociálnej práce, andragogika, voľnočasová pedagogika, široké spektrum týchto predmetov a uplatnenie si myslím, že je ešte širšie, pretože sa ich profesia ich v podstate môže doviesť či už
na úrady práce sociálnych vecí a rodiny, do centier, teda bývalých detských domovov, do domovov sociálnych služieb. Študenti sa zúčastňujú pravidelne v každom ročníku praxe v konkrétnych zariadeniach sociálnych. Súčasťou nášho odboru sú vyučovacie predmety ako ekonomika, účtovníctvo, marketing, manažment. Učíme sa písať na počítači 10-prstovou metódou, čiže využitie je širokospektrálne, môžu byť z nich manažéri, ekonómi, účtovníci. Snažíme sa vyučovať takou hravou formou, aby študenti si to niečo odniesli a aby im to zostalo zarité v pamäti na veky. Ďalšie informácie poskytli návštevníkom predstavitelia vedenia školy. Deviatakov i zúčastnených rodičov bližšie oboznámili s možnosťami štúdia v jednotlivých odboroch, ako aj s možnosťou využitia voľného času, ktoré najmä športovo založeným žiakom poskytuje nedávno zmodernizovaná telocvičňa i posilňovňa. Chcem vybrať odbor pre materské školstvo, veľmi sa mi to tady páči. Je tu veľmi pekný kolektív, aj tá škola je tu veľmi pekne usporiadaná a je to tu super. Takže prihláška už bude mať svoj jasného adresáta. Áno, zajtra už dávam prihlášku sem na túto školu pani učiteľke a už sa bude posielať. Celkovo to bolo, myslím, že dobré v tom, že teda človek si prešiel tie jednotlivé učebne, kde im bolo povedané, ozrejmené, čo bude, ako bude, takisto čo sa týka tých talentových prijímačiek, alebo teda, aby jednoducho získali nejaký ten pohľad na to, aby sa nemuseli bať, aby vedeli, čo ich čaká. Takže ako fajn, hodnotím to určite dobre. Na záver zaželajme všetkým deviatakom, aby mali pri výbere ich ďalšieho vzdelávania šťastnú ruku a zvolili si školu, ktorá im zabezpečí perspektívu vhodného uplatnenia v budúcom zamestnaní.